Tibor Pápaj, slovenský mafián, ktorý písal dejiny. Tibor Pápaj, známy ako Papa Joe, sa narodil v roku 1963. Bol jedným z najobávanejších mafiánov na Slovensku. Po prepustení na Havlovú amnestiu v roku 1990 sa pripojil k zločineckej skupine v Dunajskej Strede. Spočiatku vykonával tie najšpinavšie práce, ale jeho brutalita a ambície ho vyniesli na vrchol. V roku 1993 už viedol vlastnú zločineckú skupinu – Pápajovci. Pápajovci sa zaoberali vydieraním, výpalníctvom, vraždami a pašovaním. Mali kontakty s ďalšími veľkými menami slovenského podsvetia ako Mikuláš Černák. 25. marec 1999 bol Pápaj spolu s 9 členmi svojej skupiny brutálne zavraždený v dunajsko-stredskej reštaurácii Fontána. Streľba trvala len niečo vyše minúty a navždy zmenila slovenské podsvetie. Smrť Tibora Pápaja je dodnes považovaná za jednu z najbrutálnejších v dejinách Slovenska.